Moje meno je Mária Natália Macová a budem vás prevádzať dnešným večerom 20. ročníkom Vizova 2022 s organizátorom Jozefom Šestákom. Na toto podujatie prišla aj televízia Roma Božovatá a záznam z tohto podujatia si môžete pozrieť na ich YouTube kanály. Vítam aj viceprimátora mesta Topolčany, pána Želisku. Lačo Živec. Dúfam, že som to povedal správne. Pekný deň prajem vám všetkým, ktorí ste prijali pozvanie túto pána organizátora Šestáka, ktorý nás asi pred 3-4 mesiacmi navštívil s pani primátorkou na mestskom úrade s tým, že chce zorganizovať toto príjemné, milé podujatie a my sme boli tomu naklonení a vďaka tomu teda ste tuto v našom Dome kultúry v Topolčanoch a dovolte mi, aby som vás srdečne privítal. V Topolčanoch žije významná komunita našich rómskych spoluobčanov. Ja osobne mám rád rómsku kultúru, mám medzi vami veľa priateľov a som rád, že aj takýmto spôsobom prispievate k tomu, aby aj tá majorita možno sa na vás pozerala inak, z čoho sa ja veľmi teším, pretože nerozhoduje ani farba pleti, ani to, odkiaľ človek je, ale charakterové vlastnosti a to, ako sa človek správa. Takže ja som veľmi rád, že ste tu. Topolčany sú aj vám blízke, verím tomu. Som sa rozprával s niektorými z vás, takže ste sa tu aj narodili, niektorí žijete už dlhé roky v Čechách, takže ja som rád, že aj pri tejto príležitosti ste zavítali do nášho mesta a ste tu na Miss Roma. Srdečne vítam aj dievčence. Ženská krása, šarm a inteligencia je, a to je otázka pre porotu a úloha, že vybrať z takýchto šarmantných dám tú najkrajšiu nie je určite jednoduché, ale tomu šarmu a tej ženskosti určite patrí aj nejaká inteligencia, verbálny prejav, takže vám držím palce, vážená cena porota, aby ste vybrali to najkrajšie dievča spomedzi týchto 10 súťažiacich. Takže dovolte mi, aby som na záver môjho takého krátkeho vstupu vám poprial pekný večer, aby sa vám to vydarilo, aby všetko bolo v poriadku, aby bol až do noci dobrý bašavel. Všetko dobré, pekný deň. Takže ďakujem pánu zástupca primátora, primátorky a teraz aj ja vás vítam a dúfam, že sa tu budeme zabaviť a do samého rána. Veselú zábavu. Vizova 2022. Pod číslom 1 Pavlína Šestáková. Pod číslom 2 Sandra Gázová. Pod číslom 3 Michaela Kmeťová. Pod číslom 4 Vanes Pacanová. Pod číslom 5 Erika Murková. Pod číslom 6 Daniela Rihárová. Pod číslom 7 Jana Kaliková. Pod číslom 8 Karin Balogová. Pod číslom 9 Katrin Poláková. A pod číslom 10 Alžbietka Goralová. Teraz sa vám predstaví tanečný súbor Čokoládky z Bánoviec nad Bebravou. Na nesocha, na nega. Oh.
Ďakujem. Pod číslom 6, Daniela Rihárová.
Veď my sa poznáme. Čo robíš vo voľnom čase, Rada? Rada spievam. A odkiaľ si? Z Partizánskeho. Odkiaľ si k nám prišiel z Partizánskeho, ako aj ja? Ďakujem. Pod číslom 5, Erika Murková. Ahoj. Večer. Čo nám povieš o sebe? Rada varím, pečiem. Čo chceš dosiahnuť vlastne v živote? Vydať sa a zrodiť si rodinu. Ďakujem. Pod číslom 4. Vanes Facová. Facová, pardon. Ahoj, dobrý večer. Odkiaľ si k nám prišla? Z Bavovec na Bebra. Študuješ alebo pracuješ? Študujem. A čo študuješ? Cukrársku alebo previdzi. Aký koláč máš najradšej? Kakaové rezy. Oh, ďakujem. Pod číslom 3, Michaela Kmeťová. Ahoj. Dobrý večer. Odkiaľ si? Z Krušoviec, okres Topolčany. Máš nejaké záujmy? Kreslenie a jazda na koni. Kto ťa priznal si do tejto súťaže? Starí rodičia, som im za to veľmi vďačný. Ďakujem. Pod číslom 2, Sandra Gažová. Ahoj. Dobrý večer. Aké sú tvoje záľuby? Rada tancujem, rada sa fotografujem, mám rada hudbu a tanec. A čo chceš dosiahnuť v živote? Modeling. Wow, a odkiaľ si k nám docestovala? Z Miami. Ďakujem. Pod číslom 1, Pavlína Šestáková. Ahoj. Ahoj. Odkiaľ si k nám prišla? Šla som zo Žalmovice. Aké sú tvoje záujmy? Hudba, plocha dňa. Wow. Ďakujem. Oh,
Ako piata vám zatancuje Erika Murková. Ďakujem za pozornosť.
ďakujem.
Na treťom mieste sa umiestnila finalistka s číslom 2. Na druhom mieste sa umiestnila finalistka s číslom 10. A víťazkou 20. ročníka Miss Roma 2022 sa stáva finalistka s číslom 8. Víťazkám srdečne gratulujeme. A týmto by som sa chcela s vami rozlúčiť a popriať vám ešte skvelú zábavu, o ktorú sa postarajú Romano Hangos a Gypsy Kubanec.